Čau ľudia, vítam vás u mojho nového let's playu na hru Shakes and Fidget. Začneme na S4, kde máme nášho Johnny Quicka. Odklikneme si quest. Super dve hubičky. Vytočíme si elik na sílu. Inteligencia. Nič. Vydrž, to si vezmeme. Tak nič nepadlo nám. Zajdeme do pozemka. Kostený bojovník. Toho tak skoro nedáme. Takže dáme si quest. A presunieme sa na S9, kde máme Kaspinka. Je tu môj nový účet. Včera som ho vymenil. Neviem, ktorú zbraň si mám nechať, ale asi mi skončil elik na inteligenciu, áno. Sadím si tento. Skúsim kúpiť. V podzemku som bol pred chvíľou. Takže nič. Zajdeme do arény. Dúfam, že ho dám. Áno. Už nastavíme si quest. Presunieme sa na S15, kde máme Matej 111. Je to level 94, ako si môžete všimnúť. Nejako sa mi to začalo lagovať. A tu nemám pustené zvuky. Tak. To predáme. Nemáme enchant. Nemáme goldy. Počuje sa nejaké zvuky. Tak, prechádzajú auta po ceste. To asi tiež tak skoro nedám, ale mohol vypadnúť. Svinia jedna hejzelská. Muzerant. Nastavíme si quest. A presunieme sa na S20, kde máme Ulfrika. Pozeráme sa na zbrojovni. Laglo sa mi to. Minulý mi padol Epic za goldy tento prsteň. Potreboval by som druhý elik, ale vysedáme sa na to. Tento. Vykrádač hrobov. Tak nič. Nastavíme si quest. Presunieme sa na S23, kde máme nášho obľúbeného Kasulína. Odklikneme si quest. Pozrieme sa, čo